Príjemný dobrý deň. Je nedeľa, aby bola 13. Tak opäť sme tu v relácii s vami a pre vás. Vedeli ste, že žijú Slováci v Bieline. Odišli tam, pravda, že za lepším životom. A ako dnes nažívajú, dozviete sa v dnešnej relácii. V tej vám prinesieme aj správu z prvej európskej konferencie o menšinových médiách. Budeme hovoriť aj o výchove detí a v náboženskej časti o historiáte slovenského evanjelického kostola v Starej Pazove. V Srijemských Karlovciach a v Novom Sade uskutočnila sa prvá európska konferencia venovaná menšinovým a lokálnym médiám cieľom zlepšiť informovanie menšinových spoločností a interkultúrny dialog medzi médiami menšinových spoločností v Európe, lokálnych a národnostných médií prostredníctvom prítomnosti obsahov menšinových médií v lokálnych a národnostných médiách. Zlepšenie informovania a interkultúrneho dialogu medzi médiami menšinových spoločností v Európe sú stanovené ciele konferencie širšieho rozmeru venovanej tejto problematike. Ide o pokračovanie cykla 5 regionálnych konferencií. Sticem okolnosti, da je Maďarsko. S tým, že sa vlani Maďarsko stal členom MIDAS, Európskej asociácie menšinových novín, a že Nový Sad získal titul Európskeho mesta kultúry v roku 2021, bolo logicky, aby sme s týmito dvoma dôležitými komponentami odštartovali nový, 5-ročný cyklus európskych konferencií, aby sme poprvýkrát v Srbsku mali možnosť si vymeniť skúsenosti s médiami z celej Európy. Organizácia MIDAS bola založená v roku 2001. Vznikla so záujmom zastupovať médiá, chrániť ich záujmy a im pomáhať. My sme ešte koncom 90. rokov niekoľko šéfredaktorov menšinových periodík diskutovali o tom, že médiá o menšinách prinášajú informácie, veľké nacionálne médiá, len vtedy, keď s menšinami sú nejaké problémy. Ale takmer žiadne pozitívne správy, že toto nie je dobre. A tiež, že nie je dobre to, že menšiny v Európe nemajú medzi sebou žiaden kontakt, nepoznajú sa medzi sebou, nevymieňajú si informácie, nespolupracujú. Že zmeňme teda túto situáciu. Súčasťou konferencie bol aj seminár pre študentov a novinárov. Po prednáškach, na ktorých sa diskutovalo, v ktorom smere by sa médiá mali uberať, aké sú kultúrne práva, ale aj o ambicioznom cieli vypracovať menšinovú mediálnu sieť, účastníkov rozdelili do tímov pre experimentálnu mediálnu dielňu. Moja úloha bola nasmerovať členov tímu, ako prísť po pointu témy, ako si zobrať to takzvané vyhlásenie, teda urobiť rozhovor so spolubesedníkom, respektíve so spolubesedníkmi, a potom ako to sklbiť do televízneho príspevku, keďže to je najdôležitejšie, čo musíme vyprodukovať počas tohto tréningu. Nové bolo to, že som sa naučila aj televíznej tvorbe, o tom som nič nevedela, teda nahrali sme spolubesedníkov a z toho sme potom urobili video príspevok a téma bola celkom zaujímavá, cirkulárna ekonomia. Spomenutá ďalšie témy, ktoré sú späté s veľkým európskym projektom Európske hlavné mesto kultúry Nový Sad 2021, nezostanú iba produktom seminára, ale si nájdu cestu k širšiemu auditoriu. Budeme zasielať aj celý týždeň, nadchádzajúce dni, aj do európskych médií, teda do médií, ktoré sú členky Európskej organizácie MIDAS. Zároveň budeme na našich platformách zverejňovať na webových stránkach, na spoločenských sieťach. Osobitnou udalosťou prvého dňa konferencie bolo podpísanie zmluvy o 5-ročnej spolupráci medzi Fakultou pre manažment Heror Media Pond Ďakomeli Media a Strediskom pre rozvoj menšinových a lokálnych médií. Záverom prvého dňa konferencie odzneli prednášky na tému manažmentu v médiách, tiež o úlohe menšinových médií v projekte Nový Sad 2021.
Prístupné komunikácie a informovanie osôb s invaliditou znamená byť o krok bližšie k lepšej integrácii spoločnosti, uzavreli účastníci prvej panelovej diskusie v druhý deň konferencie, ktorá prebiehala v novosadskej sieni Ečšek. Kultúrnej rozličnosti tiež venovali pozornosť. Ako príklad uviedli vypracovanie stratégie kultúrneho rozvoja mesta Nový Sad, do ktorého predstavitelia menšín neboli zapojení, a tak stratégia nezahŕňa fakty, ktoré sa vzťahujú na národnostné spoločenstvá. Ja vidím, že potrebné, že by sme ešte my zo nacionálnych sovítoch, volím tých menšinov, ktoré majú riadový jazyk u Novom Sadze, znači to slovácky, maďarský, ruský, na nejaký spôsob zišli, poradzali ešte, že jaká naša platforma, i veď keď jedno pošli do fondácii, ktorá še odnoši na Európsku predstavnicu kultúry, i probovali prenajsť prostor za svoje riešenie, svoje problémy. Pozornosť venovali aj médiám v procese zmien, novým médiám a inováciám. V smere nových inovatívnych možností ide aj druhý program našej televízie. Emisia Puls mladých je... Vysielanie Puls mladých je vzhľadom na štandardy RTV, ktoré sú v každom ohľade nad európskymi štandardmi v zmysle rešpektovania menšinových práv, veľkou inováciou, pretože je to relácia, ktorú vysielame v origináli vo viacerých rečiach, po čom ju prekladáme, titulkujeme do viacerých jazykov. Keď nastúpi digitalizácia, bude to znamenať, že si divák bude môcť zvoliť titulky, teda jazyk, v ktorom si chce pozrieť vysielanie. Možnosti digitalizácie sú veľké. Vzťah menšinových a väčšinových médií je vo väčšine prípadov špecifický. Často je dôvodom toho aj nedostatok vzájomnej komunikácie. Aktuálna konferencia bola príležitosťou vypočuť si skúsenosti účastníkov z niekoľkých krajín. Vo všeobecnosti môžeme povedať, že väčšinou je akoby taký menší nezáujem o menšinovú problematiku zo strany veľkých médií. Samozrejme, keď sú nejaké problémy, tak sa to píše na titulnej strane, ale inak akože veľmi ani nie. Ale v našom vydavateľstve to zase môžem povedať, že keďže my sme veľmi akože liberálne a demokratické vydavateľstvo, tak keď sa niečo udeje, tak slovenské periodika vždy sa postavia na stranu menšín. Samozrejme, keď to je odôvodnené, lebo niekedy sa môže stať, že menšiny majú nejaké neúplne relevantné predstavy, tak vtedy zrejme treba teda trošku akoby poklepnúť po nose, ale inak je to fajn. Okrem spomenutých cieľov, ďalším ambicióznym je, aby sa Nový Sad stal Európskym centrom pre rozvoj menšinových a lokálnych médií. A práve preto interkulturálny dialog musí byť prítomný a otvorený. Byť rodičom je zároveň veľká radosť, ale aj neustála výzva. Napriek množstvu príprav a plánovaniu, príchod dieťaťa navždy zmení náš život takmer v každom ohľade a postaví nás do novej životnej role. O výchove detí dnes sa rozprávame s vychovávateľkou, teraz už vo výslužbe, Mirjanou Mikľanovou. Dobrý deň, vítam vás. Dobrý deň. Ďakujem pekne. Dobrý deň aj všetkým prítomným štúdiu, ako aj divákom. Vy ste teda 37 rokov robili s deťmi. Áno. Prišiel 1. september a vy ste zostali doma, tak? Áno. Aký to bol pocit? Aký bol pocit, že akože predĺžený ročný oddych, vôbec sa cítim sa dobre doma. Cítim sa dobre aj v predškolskej ustanovizne, keď odídem tam, kým som vybavovala všetky potrebné papiery pre penziu. Aj páčilo sa mi to, ako tam oni čviringajú v tých pracovných izbách, ale všetko to už vyzrelo vo mne. Aj jednoducho musí sa odísť aj do penzie. Ale sa cítite ešte stále byť schopná, že by ste mohli pracovať presi? A teraz si... Možno aj schopná, ale vyzrelo to vo mne. Akože stačilo. Stačí to. Už som veľmi rada, že som vo svojom dome, že všetko to opustenejšie robím, všetky tie záväzky. Niekedy sa opýtam, že ako som aj to všetko stačila súladiť záväzky doma a potom ísť
schistana na svoje pracovné miesto, ale bolo mi prekrásne, naozaj. Robila som jednu najvzácnejšiu profesiu na tomto svete, naozaj. 37 rokov, nie je to krátka doba. Možno by ste nám mohli porovnať deti skôr a deti dnes, alebo možno sa lepšie opýtam, rodičia skôr a rodičia dnes, znamená, čo sa zmenilo v tej výchove detí? Koľko tu možno chybia rodičia? V čom je vlastne chyba, že dnes máme čoraz viac rovesníckého násilia a takých prípadov? Môžem porovnať tie moje začiatky, boli inakšie ako koniec. Išlo o to, že deti ani fyzicky neboli tak rozvité ako dnešné. Znamená, robí sa aj o výžive, že teraz sa ponúka deťom rôzna výživa, či je správna, či je nesprávna. A pred tými 30-40 rokmi nebol taká možnosť vyberať a živiť si deti, takže deti išli do školy aj zo 17-18 kg a teraz už je to všetko ponad aj do 30 kg. Nemôžem povedať, že deti boli miernejšie. Deti sú deťmi, aj majú právo na, aby vyjadrovali svoje emócie, aby sa hrali, aby boli samopašní. Tu sme rodičia aj my, aby sme ich učili, aby sme ich vychovávali, aby stanovili nejaké hranice. Pravidla správania, áno. Takže sú aj rozdiely, ale mohla by som povedať, že teraz mass media rôzne účinkujú na výchovu detí. Ako začala doba počítačov, to je ten pre mňa moment, keď som zbadala, že sa už deti inakšie vychovávajú. Znamená, menej sú s rodičmi, áno, menej sa s nimi rozprávajú a nehovoríme hrajú. Áno, úplne. Všetko to teraz, čo si povedala. Tá hra spoločná s rodičmi je veľmi dôležitá, lebo cez tú hru si rodičia aj učia deti životu, nie len nejakým pravidlám, ale od malička sa deti učia, ako sa majú správať. A deti vlastne chcú aj akože byť užitočné, tak vlastne s deťmi sa môžeme hrať aj tak, že si zároveň aj spravíme nejakú domácu prácu pri tom. Presne tak, aby sa upratovali hračky, aby sa upratovala izba, aby sa napríklad mame pomohlo umyť riady, ockovi povedzme v dielni niečo pozametať, alebo umyť auto, zalievať kvety, zamiesť dvor. Tak som aj ja učila mojich škôlkárov generáciami. Tá opravdová životná hra, keď deti vlastne ani nevedia, že sa hrajú a cítia, že sú užitoční nielen rodičom, ale pravdu, že aj sebe. Hra je jedno zo základných vlastne detských práv a keď už hovoríme o hre a o potrebe vlastne, aby sa rodičia s deťmi hrali. Dnes sú veľmi, veľmi populárne hračkárne. Dieťa tam zavedie si na hodinku dve alebo tri, ono sa hrá, ale preci bez rodičov. Áno, áno, tak je to. Teraz je to veľmi moderne. Ale najprv by som povedala, že aký vzťah dieťa prejaví hre, taký vzťah prejaví aj k svojmu zamestnaniu, keď je dospelé. Takže odporúčam rodičom, aby bez ohľadu, že sú veľmi zamestnaní, taká je situácia, že pracovný čas je posunutý, že
maju naozaj malo času travi s djećmi, ali musija, ljebo všetko pohadza z rodini. Čo sa týka tih račkarni, je tam pekne, su tam moderne, veľmi pekne hračky, všeličoho je tam, zázraky čarodejstva, ale nema to dušu. Tu hru aj bavenie s rodičmi, to má dušu, to je to, čo je deťom potrebné, lebo dnes už ani staré mami, ani starí rodičia nemajú času, aj oni sú zamestnaní. Tu je škôlka, predškolská ustanovizeň, ale tú lásku nemožno kúpiť. To, čo rodičia lásku dávajú svojim deťom, to je to opravdové. Nemám absolútne nič proti tým hračkárňam, ale to nie stále. To je napríklad v nejakých situáciách, keď sa, povedzme, oslavujú narodeniny rovesníkom. A potom, aby boli tam prítomní aj rodičia. Veľmi dôležité je, aby sa medzi sebou zoznámili aj rodičia tých detí. A potom to všetko lepšie funguje, ako deti rastú. Dostávajú sa tu aj nejaké informácie, napríklad choré dieťa, na čím mu pomôcť. Pomôžu to nielen deti, ktoré chodia spolu do školy, ale pomáhajú tu aj rodičia. Takže dôležité je, aby sa aj rodičia medzi sebou navštevovali, dobre poznali. Potom je tá spolupráca lepšia. Deti rastú v zdravšom prostredí. A stále hovoríme, že nemáme času, naozaj ho nemáme, alebo by sme preci mohli si toľko času nájsť. Ja viem, aj víkendy nie sú teraz voľné dni, ale sa pracuje, aj po zmenách ľudia robia prvá, druhá, tretia. Pracovná doba možno nie je 8 hodinov, ale je možno aj 12, ale preci ten čas na dieťa by sa mal nájsť. Áno, preca nájdu rodičia času. Možno ich načím, nejak im to načím povedať. Ja som napríklad so všetkými rodičmi veľmi pekne spolupracovala, aj všetkým, najprv deťom a potom rodičom. Veľmi pekne ďakujem za tú spoluprácu. Keďže sme už v škôlke učili tematicky alebo po projektoch, tak som zapájala rodičov do tých projektov, aby napríklad, keď sme učili napríklad domáce zvieratka, aby spravili miestnosti, ktorých žijú domáce zvieratka. Či to bola stajička, alebo čo ja viem, buď to z papiera, z kartóna, alebo z hociakého ambalážneho materiálu, to rodičia naozaj spolu s deťmi. Áno, kým sú deti v škôlke, rodičia sú aj prinútení, chceli alebo nie, áno, jednoducho musia. Ale či potom ten zvyk zostane neskôršie? Ja som hovorila rodičom, že aby to tak robievali aj ďalej. Vidím, že aj škole donášali deti niečo, čo robili doma, znamená, pomáhali to rodičia. Už deti v základnej škole sú staršie, schopnejšie, ale možno sú tu rodičia, aby im pomohli, aby sa prichystal materiál na to, čo oni robia. Viem, že aj moje dcery to robili doma, nosili do školy a že preci sme tu mohli niečo pomôcť, aspoň prichystať, čo je potrebné. Odborníci hovoria, že vlastne hra rodiča s dieťaťom vplýva na ich blízkosť a dôveru. Áno, pravda. Tak je. Celkom pravda. Tou blízkosťou rodičia hovoria deťom o všetkom, učia ich životu. Možno sa rodičom zdá, že si to deti
nezapamätajú alebo ich nechcú počúvať. Počujú oni veľmi, veľmi dobre, aj zapíšu si to oni v ich hlavičkách a spamätajú sa na to, hoci chybíme často aj my dospeli v živote, ale tá škola, keď sa udrie hlavou do steny, to je najlepšia škola. Takže deti, na čím deťom je potrebné hovoriť, ale keď spravia nejakú chybu, na čím dať podporu a vysvetliť im, že možno aj istotne, že to môže na inakší spôsob, ale im nie na čím ich trýzniť a vydierať, na čím mať porozumenie pre nich. A odmeňovať, koľko je dobre sľúbiť, že ak si upracieš izbu, ak dostaneš petorku, ak niečo dobre spravíš, dostaneš. Nie, ja som nie pre tie metódy. Proste nie na čím ich vydierať, ale ich učiť, že potrebné je chodiť do školy, ukázať rezultáty, každé dieťa ukáže rezultáty na svoj spôsob, prejaví nejaký záujem o šport, o umenie, o neviem, folklór, rôzne dielne sa teraz ponúkajú deťom. Proste odmeniť ich, keď je nový rok, na Vianoce, keď sú narodeniny. Ja som za taký spôsob odmeňovania. Teda jednoducho rozhraničiť, že to, čo je každodenná povinnosť, že áno, to si nezaslúži odmenu. Že nie, to je, ale zaslúži si odmenu niečím, s čím sa dokáže, že je naozaj výborné v tom, v tých schopnostiach, že je sebavedomé. Tedy ho na nejaký spôsob potrebné odmeniť. Aj k narodení nám darčeky, na Vianoce. Veľmi sa mi nepáči, keď nedostaneš nič, detkom rasti nedonesie, lebo nie si dobré, alebo to sa mi veľmi nepáči. Aj keď sú deti, keď neukážu nespravia nejaký záväzok, ktorý rodičia žiadajú od nich, detkom raz odmenuje a darčeky nosí. Nie. Deti veľmi radi napodobňujú. A tak to, čo vlastne hovoríme deťom, že je správne alebo nesprávne, tak by sme sa mali aj správať. Lebo ak im jedno povieme a iné robíme, deti si skôr usvoja to, čo videli, než to, čo počuli. Koľko tu rodičia robia chyby? Áno, deti sú ako špongie. Upíjajú všetko, čo vidia, nie len od svojich rodičov, ale vôbec. Tu sú dokonca aj rovesníci. To sú tie prstenie, ktoré sa šíria. Deti vidia najprv vo svojej rodine, ako sa správajú. Potom vidia od príbuzných, to je už širší prsteň pôsobov, ako sa môžu, alebo nenačím, aby sa správali. Tu sú rovesníci, tu je škola, tu sú mass media, takže rôzne sú aj tie dobré, pozitívne, a nak nevravím aj tie negatívne, ktoré načím vyhýbať. Tu sú rodičia, koruna všetkého, na čím deťom rozprávať, baviť sa s nimi a už sa stanú dobrí ľudia, keď sa robí s tými deťmi. Teraz stretnete dnes už dospelých ľudí, a to boli deti, ktorým ste vy boli vychovávateľka. Obyčajne ja už ich nepoznám, lebo sú dospelí, ale oni mňa poznajú a pekne sa mi pozdravia a povedia, že joj, vychovávateľka, tak ste na škôlke chválili,
a teraz nás nepoznáte. Ja hovorím, že deti, ja keď sa predstavíte, ja sa potom spamätám. To sú vlastne vyše 40-roční ľudia. Áno, dnes, tá prvá generácia. Tá prvá generácia už má deti v základnej škole. Hovorili sme aj o tých mass médiách. Dnes sú aj kreslené filmy také agresívne. Verím, že to vo veľkej miere vlastne vplýva aj na to, čo som aj na samom začiatku spomenula, že je čoraz prítomnejšie to rovesnícke násilie. Áno. Ja som stavu, že od malička živá reč je tá najvzácnejšia a že malým deťom treba rozprávať, čítať rozprávky. A nemôžeme vyhýbať ani tie počítače, tie násilné kreslené filmy, ale nejak usmerniť deti alebo ich zamestnať niečím iným. Všetko je to život, všetko ich to priláka. Aj potrebné je dovoliť im to, ale... Ako byť tu vlastne múdry, že dali sme dieťaču vlastne na výber, ale sme spravili tak, aby si vlastne vybralo radšej knihu, ako ten nejaký kreslený alebo počítač. Ako tu má rodič? Ako tu má rodič? Viete, byť rodič je veľmi zodpovedná úloha, recepty na to nie je to. To sú životné situácie, keď riešime alebo tak. Naozaj vám neviem recept povedať, ale jednoducho rodič si musí poznať svoje dieťa, usmerňovať ho, dovoliť mu, dobre, nie teraz všetko, lebo všeličo toho zlého sa ponúka na tomto svete. Ale proste, ak sa deti vychovávajú v jednej zdravej rodine, tu problémov nie. Lebo preci si... Menšie sú šance, že neskôr tá ulica, ako sa tomu hovorí, bude mať prevahu, keď je... Menšie, áno, menšie. Veľkú väčšinu dieťa zdedí od rodičov narodením. Znamená možno nejakých 30-40% je výchova. A ak to rodičia robia šikovnou rukou aj šikovným rozmýšľaním, tak svoje deti naozaj vyvedú na tú správnu cestu. Spomenuli sme rozprávky, ľudové rozprávky a bajky. Áno. A deti v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka, ktoré už niekoľko rokov mávajú také maškarné plesy, v tomto roku sa rozhodli, že nič strašidelné to nebude, ale práve, že to budú kostýmy z tých ľudových rozprávok a bajok. Tak ja vám ďakujem za účasť v relácii a navrhujem, aby sme si spolu aj pozreli, ako bolo na tom maškarnom plese v základnej škole hrdinu Janka Čmelíka. Keď sa teda žiaci vrátili trošku do toho útleho detstva, zaspomínali si na ľudové rozprávky a bajky. Každý z nás mal v detstve nejakého hrdinu z rozprávky. Každý z nás túžil byť niektorým hrdinom z rozprávky. Niekto mal to šťastie vykuknúť z rozprávky. Z ktorej rozprávky ty prichádzaš? Z Popoluška. A ty si... Z Popolušky. Teda máme dve Popolušky? Andrea Havranová a Nadiu Čikova. Povedzte mi, kto vám pomáhal pri týchto kostýmoch? Mama mi pomohla. Aj mne mama isto. Vy ste ktorá trieda? 5.1. Teda piatáčky už na tomto maškarnom plese. Povedzte mi, ako sa vám páči tu? Pa super je. Merlin, ten čarodejník. Zdá sa mi príliš kostým, že nie je taký vlastne jednoduchý. Kto ho vypracoval? Nie. Kto ti pomáhal? Pomáhal mi mama i jedna jej priateľka, nak sa ušije trochu. Ja prichádzam z rozprávky Peter Pan. Teda ty si Peter Pan. Áno.
Povedz mi, prečo si si zvolil práve túto masku? Ako padlo rozhodnutie na to? Sa ti zdalo to príliš jednoduché urobiť, alebo sa ti páči tá rozprávka? Áno, páči sa mi. Prečo si si zvolil túto masku? Pretože mi je zaujímavá lovec, byť lovec, a pretože som mal kostým. A čo ten lovec robí? Z ktorej rozprávky prichádza? To je z Červenej čiapočky. Poznáš tú rozprávku? Áno. A lovec je aký? Dobrý, zlý? Dobrý. A tebe je ako dnes večer tu v škole? No dobré, pekne. Tu je aj? Van Helsing. Teda, prečo rozhodnutie pre túto masku? Ak nájdem niektorých vampírov alebo vukodlakov, tak spasím ľudí. Zo sveta rozprávok do školy hrdinu Janka Čmelíka zavítali žiaci na maškarný ples, ktorý bol vlastne inšpirovaný rozprávkovým svetom. Z ktorej rozprávky prichádza Sandra Opovská? Z Popolušky. Povedz mi, prečo si si zvolila práve tento kostým? Páčil sa mi a bolo mi ľahko pripraviť. A tak. Ty si vlastne aj predstaviteľka žiackého parlamentu? Áno, som. A žiacký parlament pomáhal, navrhol vlastne poriadať toto podujatie. A ako prišlo k tomu, že ste si zvolili túto tému, rozprávkový svet? No, na žiackom parlamente sme si zvolili, že chceme mať maškarný bal. A potom, aby nebolo ako iné roky, že budú strašidelné veci, sme si zvolili rozprávkový svet. Ako to prijali žiaci? Páčilo sa im. Nie, že sa iba poprechádzali v defile Peter Pán, Popoluška, Pinokio, Ježibaba, Poľovník, Zajačkovia, ale pred vypracovaním masiek a kostýmov niektorí robili aj plagáty. Pomáhala mi moja stará mama a zvolila som si, pretože mám rada Indiánu a chcela som byť Indián. Ty si robila aj plagáty? Áno. Ktorý a čo ste znázornili? Môj plagát je kráska zvier. Píše tu, že krása pretrvá, krása nepretrvá všetky iné hodnoty, ako sú dobrota a láska. Robila ste plagáty? Áno. Ako bolo pri vypracovaní? Čo ste znázornili? Kráska a zvier. A povedz mi, ako sa ti páči tento maškarný ples? Super je. Kto zvolil túto masku a kto ti pomáhal pri vypracovaní? Moja mama a sestra. Je známe, že rozprávky majú v živote dieťaťa veľký význam. Rozprávka nie je len literárne dielo. Ponúka aj návod na to, ako žiť. Je to nástroj na rozvoj fantázie a kreativity, o čom svedčí aj maškarný bál v Čmelíkovej škole. Každý mal možnosť osobne nakúknúť do toho vysnívaného sveta. Na začiatku 18. storočia bolo Slovensko ako po veľkej búrke. Po tureckých vojnách, proti habsburských povstaniach a nepokojoch v predchádzajúcom storočí ostalo spustošené jeho obyvateľstvo, z časti vyhubené alebo žijúce v nevýslovnej biede. Slováci putovali za vidinou lepšieho života dolu na juh, na dolnú zem. Sice spustošenú, ale takmer ľudoprázdnu. Usádzali sa v starých osadách alebo zakladali nové. Slováci si tu uchovali svoj jazyk, zvyky a kultúru. Do súčasnosti sa podarilo zachovať pôvodné slovenské osídlenie v Srbsku, Chorvátsku, čiastočne v Rumunsku a v Maďarsku. No a koncom 19. storočia niektoré slovenské rodiny sa z Vojvodiny sťahovali ďalej a osídlili sa v Bosne a Hercegovine na území dnešnej Republiky Srbskej. Podľa sčítania obyvateľstva z roku 2013 v Bosne a Hercegovine žije 103 Slovákov. Majú tam dve združenia. Združenie Slovákov Semberie Juraja Janošíka v Bielini a Združenie Slovákov Baňa Lúke Janošík. So Slovákmi z Baňa Lúky sme sa stretli v Starej Pazove v deň oslavy 5. výročia reformácie. Do Bieliny prišli prvé slovenské rodiny v roku 1885. Preselili se najviše, jer tada je bilo potiskivanje Turaka, tada i kupovali su odaga od begova zemlju jeftino, tako da su tamo jeftino. Primjer, moj djed po ocu i moje četiri sina prodaje imanje u Pančevi, kupio za sve sinove imanja u Semberiji, bilo se jeftino. A to kad bi tam podijelio u Pančevu, ne bi imali dovoljno.
Tako Šiđani, ovi Šimunovi, oni su isto kupili tamo hiljadama duluma zemlje, pa im je oduzeto, pa sad su posle dobili neki povrat zemlje, pa tako je. Svi su išli radi toga što je radi više rada, prostora, jer bilo je zemlje više jeftinije i tako povoljnije. Moji lično su došli, djed, jedan je došao, očev, otac to, moj djed je iz Pančeva došao u Bijeljinu 1917. A djed mamin je iz Kovačice, poreklom Janjiš, tako da je u Bijeljini bio tada prisutan. Šimunović je došao još 1885. Jurikovi također, Grnjovi isto negdje s poreklom Ljube, i ima ih iz Vojvodine, baš u Pirnicama ima Grnjovi i tako to. Eto, ima nas iz Srema, iz Vojvodine, ima nas u Semberi, u Bijeljini. Bijeljine dnes žije 20 do 30 slovenskih rođin. Većina izmiješani, mješoviti brakovi, tako da mi smo u Bijeljini oformili udruženje. Imamo negdje oko 90 članova udruženja. Tako da kao udruženje funkcionišemo, imamo svoju crkvu u Bijeljini, imamo crkveni odbor, imamo sekretara, pošto pripadamo, pošto sam filija šijska, pa imam sekretara jer je predsjednik u Šid. I on je ujedno i domar, ili kako se poslovač kaže, kurator kod nas. Mi funkcionišemo preko Šida. Šid nam, dogovaram sa Šidom kad će služba da bude farar i kad može, i tako održavamo kontakt sa Slovacima, družimo se, idemo po vojvođanskim mjestima gdje nas pozovu, gdje imamo mogućnost da odemo. Nekako nas opština malo pomaže, malo od članarne, i tako da idemo da družimo se, da pratimo naše Slovake, kako se u Vojvodini, u Sremu ponašaju, da bar malo budemo prisutni u tom društvu. Slovaci v Republike Srpske su protestanči. Od roka 2009 maju u Bijeljine slovenski evanjelitski kostol, vybudovani vďaka donacijam Slovakov, ktorí žiju u Semberiji, a za pomoci obce Bijeljina veľvyslanectva Slovenskej republiky v Bosni a Hercegovine. Po slovensky už takmer nehovoria, ale vieru si zachovali. Većina ne govori ili, razumijem, 50-60%, 70%, zavisi kako ko od Slovaka. Ima i koji razumije, koji dobro pričaju nešto Slovaka. Služba se obavlja na slovačkom. Obično sveštenik propovijed obavi na srpski, tako da razumiju i ostali koji ne razumiju slovački. Koliko često budu te službe? Pa u Bijeljini 4-5 puta, maksimalno 6 puta bude bogosluženje, jer mi smo mala crkvica i onda moramo materijalno da snosimo troškove sveštenika. Pa za cijelu godinu. Baš smo dogovarali za Božić, da imamo pred Božić, trebali smo sad imati, ali zbog ove gužve oko reformacije, zbog nedostatka farara, tako da trebali smo imati, ali ne možemo sad trenutno da imamo pa smo dogovorili za pred Božić da imam jednu službu, pa onda tako obično pred Uskrs, pa onda pred duhove, onda kada osveštenje u oktobru, septembru, oktobru, tako, pa par puta godišnje. Mislim, to je koliko možemo mi da nas i nema. Ima aktivno oko 30 koji dolazi, nekad mogu da dođu, nekad 15, 20, nekad bude i 30, puna crkvica, crkva je mala. Velike je jubileum, 500. viročje reformacije oslavili aj Slovaci v Bijeljine. Imali smo goste iz preko Šida, pozvali smo i Lug, nisu bili, dole su iz Erdevika, iz Ljube, iz Bingule, iz Višnjićeva, tako da smo ujedno obavili i kao 8 godina izgradnje nove crkve, i postavili smo drvo, neku lovoru višnju kao znak za 500 godina reformacije. Združenje Slovakov Juraja Janušika z Bijeljini sa snaži zahovavać identitu, a časť slovenskej tradície predstavilo aj na 14. prehliadke kultúrneho dedičstva národnostných menšín v Banja Luke.
Osadníci Starej Pazovi sa hneď na začiatku zaujímali aj o svoj duchovný život a školskú výchovu detí. Prvý slovenský pazovský farár Samuel Španagel v roku 1770 konal prvé služby Božie pre verejnosť pod holým nebom. V roku príchodu vybudovali si aj modlitebňu a o rok neskôr položili základný kameň evanjelického kostola. Onedlho bola vystavená fara a neskôršie aj škola. No úplnú náboženskú slobodu a iné privilégia, ako je pôda a právo na stavbu domov, Slováci v Pazove získali až v roku 1781 rozhodnutím cisára Jozefa II. Oporným bodom Slovákov na týchto priestoroch bol duchovný život. Síce kostol ešte nemali, na prvých službách Božích sa zhromaždili takmer razom po príchode pod holým nebom. Kým si nevybudovali prvý stánok Boží, alebo modlitebný dom, ktorý vtedy bol bez veže a pravdepodobne ho používali aj pre vyučovanie detí v škole, teda to bola akoby aj prvá škola a podobne, ľudia hľadali tvár Božiu a vlastne jeden z dôvodov, alebo aj základný dôvod, prečo sem prišli, bolo, aby slobodne vyznávali evanjelickú vieru, teda aby žili podľa Božieho slova Biblie. Samozrejme, túžili mať aj svoj chrám Boží, tak vybudovali si stánky, príbytky, teda budovy, v ktorých držali potom služby Božie, a keď si vybudovali ten, povedzme si, prvý chrám, určite v ich srdciach zaznelo to, čo aj žalmista krásne píše, že lepšie je jeden deň v dome môjho Boha ako tisíce na iných miestach. Radšej budem stáť na nádvorí chrámu svojho Boha ako v dome bezbožníkov a podobne. Teda veriaca duša vždy túži po spoločenstve veriacich a najmä keď na to máme taký krásny chrám Boží ako tento staropázovský, tak tu nachádzame Pána Boha na zvláštny spôsob, tu budujeme sa duchovne a ideme tou cestou, ktorú nám Pán Boh vyšliapal. V roku príchodu vybudovali si aj modlitebňu a o rok neskôr položili základný kameň evanjelického kostola. Dnešný kostol v centre Starej Pazovy pochádza z roku 1788 a je to najstarší kostol slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Srbsku. Modlitebný dom bol v ulici dnešnej Svetosavskej, niekedy sa menovala Selenská. Vieme, že prvá vlna prisťahovalcov vlastne boli zo Selenče, aj z iných prostredí, ale najviac zo Selenče. Tak tam bol ten prvý. Potom, keď si uvedomili, že je malý a nie je dostatočne dobrý na vzrastajúci počet tunajších cirkevníkov, tak na tomto mieste vybudovali ďalší a potom, ak sa dobre pamätám z histórie, vybudovali aj tento. A čo je dôležité pre tento náš kostol je to, že bola pridaná veža a už potom stála aj loď kostola, aj veža v roku 1788. A to nám je vlastne také záchytný bod z minulosti, keď vlastne oslavujeme, koľko rokov je od vybudovania tohto nášho kostola. Tá veža je veľmi zvláštna, pretože je vybudovaná ešte predtým, než evanjelici smeli v Habsburskej monarchii mať veže, ale Pazovčania, ktorí boli vtedy hraničiari, strážili od osmanských pochodov na kresťanskú Európu tuná, na tejto vojenskej hranici, požiadali od Jozefa II. Povolenie, aby predsa vybudovali vežu, čo im potom aj Jozef II. Povolil. A môžeme povedať, že je tento náš kostol najstarší kostol s vežou, niektorí hovoria aj v celej Habsburskej monarchii, ale v každom prípade je najstarší v našej slovenskej evanjelickej AV cirkvi. Je to historické miesto.
lebo v ňom sa rozhodlo o založení slovenského evanjelického dištriktu, teda o osamostatnení slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Juhoslávii. V ňom bol inštalovaný prvý biskup slovenskej evanjelickej AV cirkvi staropazovský rodák Adam Bereš. V kostole sú štyri pamätné tabule, zachytávajúce najdôležitejšie udalosti v dejinách. Táto prvá tabuľa má najprv krásny nadpis, zasľúbenie pána Ježiša, aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. A znázorňuje nám pamiatku prvých bohoslúžieb, ktoré naši predkovia aj to s kazateľom, teda farárom Samuelom Španagelom, vykonali 25. júna v roku 1770 roku po prisťahovaní sem a vlastne založili prvý evanjelický cirkevný zbor na území Srbska. Teda náš cirkevný zbor je najstarší zbor s farárom od všetkých, aj nemeckých, aj maďarských, ale aj od všetkých slovenských. Tu je potom súpis všetkých kazateľov Božieho slova alebo farárov, ktorí pôsobili v našom cirkevnom zbore od spomenutého Španagela, ja môžem narýchlo prečítať, Slamaj, Jesenskovci dvaja, Štefan Leška, veľmi známy, ďalší Jesenský, Pivko, Rojs, potom Hurbanovci, veľmi dôležité osobnosti aj zo slovenských dejín, Vladimír a Vladimír Konštantín Hurban, Vladimír Vereš, syn nášho prvého biskupa Adama Vereša, Jan Baláš, Pavel Andrášik. Ďalšie dve tabule v našom kostole pripomínajú nám udalosti veľmi dôležité v dejinách nášho slovenského národu, tu na v Srbsku terajšom. Prvá tabuľa nám ukazuje na udalosť, ktorá sa odohrala v roku 1921, keď po rozpade Rakúsko-Uhorska sa naši predkovia ocitli v novom štáte, v kráľovstve Srbov, Chorvátov a Slovíncov a následne v kráľovstve Juhoslávia a potrebovali sa aj cirkevne organizovať. Tak sa stretli predstavitelia všetkých slovenských evanjelických cirkevných zborov práve tu na v tomto kostole a rozhodli, že si založia slovenskú evanjelickú AV cirkev. Teda to je tá tabuľa pripomínajúca zrod našej cirkvi ako inštitúcie pôsobiacej na týchto priestoroch. Ďalšia tabuľa nám znázorňuje rok 1929, keď práve v našom kostole bol do úradu uvedený, ako to v cirkvi hovoríme, inštalovaný náš prvý biskup, ináč pazovský rodák Adam Vereš, ktorý síce je z Pazovy, ale ako farár pôsobil na mnohých miestach, aj tu nedaleko v Krčedíne a v Beške, kde sa vlastne angažoval aj v dnešných Slankamenských vinohradoch, kde založil školu a opatroval aj ten cirkevný zbor, ale najviac pôsobil v Iloku, kde bolo aj sídlo biskupského úradu. Ale práve v našom kostole bol inštalovaný za nášho prvého biskupa. Teda nachádzame sa v kostole, ktorý zo všetkých našich slovenských kostolov má, môžeme povedať slobodne, najbohatšie dejiny, ktoré sa týkajú nielen lokálneho obyvateľstva, teda staropazovčanov, ale vôbec všetkých Slovákov, lebo cez cirkev vlastne sa organizovali aj ďalšie naše kultúrne a iné inštitúcie. A spomeniem iba toľko, že do prvej svetovej vojny proste aj školy boli pod správou Slovenskej evanjelickej cirkvi, alebo evanjelickej cirkvi, ako sa vtedy menovala. Hlavný tón chrámu je zlato a jemu podobné farby. Teší ma, že náš kostol je vymaľovaný vnútri v takých príjemných, teplých farbách. Každý, kto vôjde do nášho kostola, tak je priam fascinovaný. Aj ľudia iného vierovýznania hovoria, že na zvláštny spôsob vnímajú duchovnosť v tomto našom kostole. Pôvodne tento kostol bol veľmi jednoduchý a povieme, že stroho protestantský, keď nebolo veľmi veľa okrasov. Ale keď prišli Hurbanovci, tak sa rozhodli vlastne ísť inou logikou v zmysle toho, že kostol je vybudovaný na slávu Božiu. A Pánu Bohu patrí to najlepšie, najkrajšie. Tak aj ten najvzácnejší kov je vlastne zlato. Tak veľa detailov je vymaľovaných v zlate alebo v imitácii zlata, ak to tak môžem povedať. Je ešte zvláštne to, že keď prišli Hurbanovci, tak sa urobili aj iné zmeny v kostole. Napríklad tieto lavice
neboli predtým, ale boli dobudované v takom istom štýle, v akom je aj oltár a kazateľnica. Pôvodne kazateľnica bola v rámci oltáru. Keď oni prišli, vybavili obraz ukrižovaného pána Ježiša Krista a kazateľnicu položili vlastne na to miesto, kde sa aj dnes nachádza. V kostole sú tri obrazy, kópie chýrnych originálov maliarskej školy berlínskej. Jeden z obrazov sa nachádza na oltári. Na ňom je ukrižovaný pán Ježiš Kristus a v tomto jubilejnom roku 500. výročia reformácie zvlášť treba zdôrazniť, že základom našej viery je solus Christus, teda pán Ježiš Kristus, ukrižovaný a vzkriesený na naše ospravedlnenie. Oltárny obraz je prinesený z Nemecka, z Berlínu. Je takzvaná berlínska škola a je nádherne urobený. Okrem toho obrazu máme ešte dva obrazy z mojej ľavej a pravej strany. Na jednej strane máme pokrstenie pána Ježiša Krista. Ten obraz sa nachádza pri krstiteľnici a na druhej strane je príbeh z Biblie, takzvaná obeť chudobnej vdovy, a niekedy sa tento takzvaný klad používal ako pokladnica. Dnes sa na to už nepoužíva, ale symbolika nejaká zostala. Oltár je tiež bohato zdobený a plný symboliky. Oltár je tá tretia časť, by sme povedali, chrámu, ktorý sa viaže na niekdajší židovský chrám v Jeruzaleme. On bol rozdelený na tri časti. Najprv bolo nádvorie pohanov, potom nádvorie Izraelitov a potom bola svätyňa svätých, do ktorej nikto nesmel vstúpiť, iba raz v roku veľkňaz s obetou baránka na očistenie hriechov všetkých ľudí. Zachoval sa ten princíp, by sme povedali, že vlastne všetci veriaci sedia v tejto časti a táto vyhradená časť a takto obkolesená aj touto ohradou je pre kazateľov alebo kňazov z úradu, pre farárov a farárky. Tam je kríž pána Ježiša Krista ako symbol, že on obetoval sa sám z lásky pre nás, nie je potrebné viacej nejakých obetí. Potom v chráme Jeruzalemskom boli menory s tzv. Večným svetlom. Pán Ježiš hovorí, že on je svetlo sveta, kto jeho nasleduje, ten bude mať svetlo života. A ďalší symbol týchto našich svietnikov a svetiel na ňom je aj to, že niekedy sa obetovali proste zvieratá a ten oheň, ktorý ich spaľoval, je symbolom toho, že niekedy je ten systém obetovania, teda teraz je už zakázaný, obeťou pána Ježiša Krista končí sa. Teda spomienka na tú minulosť, ako to bolo, a na to svetlo, že Ježiš je svetlo sveta, aj my by sme mali byť svetlo v tomto svete. Tam v strede hore máme trojuholník a Božie vševidiace oko. Trojuholník je symbolom pána Boha, ktorý sa nám zjavil v troch osobách, ako Otec, Syn i Duch Svätý. A Božie vševidiace oko je známy symbol, ktorý sa používa v rôznych kontextoch aj v našom kresťanskom, v tom zmysle, že Pán Boh všetko vidí a že jeho oko nás nasleduje a bdie nad nami, ochraňuje nás. A tiež aj, aby sme si uvedomili aj vtedy, keď sme sami, keď nás nikto nevidí, aby sme nerobili nič zlé, lebo Pán Boh nás vždy vidí. Samozrejme, hore je tiež kríž ako základný kresťanský symbol. Anieli držia 10 Božích prikázaní ako základný morálny kódex a z pravej strany držia nejaké rastliny, mohli by sme povedať ako lístie paliem, teda keď budeme pri Pánu Bohu, ak zostaneme verní až do smrti, tak Pán Boh nás prenesie na to miesto, kde bude stratený raj, z ktorého sme všetci vyšli a do ktorého sa nádejne vrátime všetci, ktorí chceme ísť touto cestou viery, lásky a nádeje. V chráme je aj orgán, asi z polovice 19. storočia, ktorý bol v tomto roku rekonštruovaný. Náš orgán má krásny zvuk a keď tu nám máme služby Božie, je naozaj radosť spievať s obnoveným orgánom. On je veľmi krásny, je
podobnom štýle ako aj celý náš kostol a myslím si, že každý, kto príde do kostola, sa veľmi dobre cíti, keď spievame na slavu Božiu s týmto orgánom. Teší ma, že práve v tomto roku 500. výročia reformácie aj v rámci nášho kostola sme mali mnohé rekonštrukcie a úpravy tohto nášho chrámu. Tak napríklad tu vidíte aj krásne nové koberce, ktoré musím zdôrazniť, sú vlastne darom troch bohuznámych osôb. Trošku cirkevný zbor pridal, ale vlastne sami cirkevníci sa dohodli, rozhodli, že obetujú do tohto nášho kostola pre koberce. Robili sme rekonštrukciu už spomenutého orgánu a maľovanie z vonkajšej strany nášho kostola. Teší nás, že konečne aj veža bola omaľovaná a tiež boli zmenené tie plechy, ktoré doteraz boli z takého materiálu, že aj rydza ho chytila, tak teraz boli zmenené na medené plechy a to by mali byť o mnoho dlhšie, zostanú teda v dobrom stave. Hovoria, že 10 ročia, že raz keď sa položia takéto, tak to zostane. Teda treba tu zdôrazniť a poďakovať sa aj našej obci, Stará Pazova, ktorá vlastne na tieto naše práce obetovala financie a tiež tohto roku sme mohli vymaľovať aj našu starú faru, ústredný archív našej cirkvi, tiež zmeniť tie odkvapové rúry a ešte upraviť to, čo nazývame forhaus, teda tam, kde premokalo sa ešte, potom sa vymaľovali aj dvere, niektoré okna a podobne. To je tiež z financií obce, za ktorú srdečne ďakujeme, ale stará fara bola, tie práce tam boli vykonané aj za pomoci Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, za ktorú, za tú podporu tiež ďakujeme. Predposledná nedeľa v cirkevnom roku je v Pazovskom cirkevnom zbore pamiatkou posvetenia chrámu. Súčasťou ľudovej slovesnosti sú pranostiky. Vznikli na základe pozorovania prírodných javov, ktoré ľudia zovšeobecnili. Jedna z tých pranostík spätá je práve s dnešným dňom. Vraj počasie na Alžbetu hovorí, aké bude leto. Meniny teda oslavujú početné naše spoluobčanky Alžbety. Meno Alžbeta už veľmi zriedkavo, alebo možno aj vôbec nestretávame medzi mladšou populáciou. V hebrejčine meno Elizabet znamenalo Bohu zasvetené. A už bete pomazneme Era, Erka, Erža alebo Betka. Gratulujeme oslávenkyňam k meninám. Môžu ich osláviť aj pri slovenskej ľudovej piesni, ktorá sa dnes večer bude ozývať v Starej Pazove na 18. festivale Rozospievaný sriem. Ľudové piesne a tance nasledujú v našom programe v pokračovaní. Dovidenia o týždeň v relácii s vami a pre vás. Užite si tento dnešný zrejme oddychový deň. Dovidenia a všetko dobré.